S myšlienkou vytvoriť sochu dobrého pastiera a umiestniť ju pred kaplnkou prišiel Alois Petráš spolu s ďalšími rodákmi z tejto mestskej časti. Vychádzali z presvedčenia, že keď ich predkovia zanechali v Necpaloch kaplnku, oni by mali tiež prispieť nejakým dielom. Taký najpodstatnejší dôvod je, že som Necpalan a preto sa cítim byť dlžný Necpalom nejaké dielo z mojich rúk. Dobrý pastier je patrónom Necpál. Štvrtá veľkonočná nedeľa je známa pod názvom Nedeľa dobrého pastiera. Pri tejto príležitosti sa v necpalskej kaplnke koná svätá omša. Necpalania majú túto nedeľu hody. Momentálne ale tá kaplnka, to prostredie pôsobí dosť osirelé, smutné. Socha dobrého pastiera by mala skultúrniť prostredie pred kaplnkou a svojím spôsobom aj oslovovať okoloidúcich. V dielni majstra Petráša už stojí z veľkej časti hotová štúdia. Som sa snažil, aby mal nejaké prvky ľudovosti, aby bol čitateľný, aby bol k ľuďom taký blízky a aby to išlo aj v samotnej kaplnke, teda k tej stavbe. Aby sa to stotožnilo, aby to nebolo niečo výstredného alebo cudzieho. Socha má jednoduchú realistickú formu. Tento dobrý pastier si nesie ovečku aj ostatné ovečky na dobrú pašu, samozrejme na duchovnú. A dnešná doba, dnešní ľudia potrebujú takúto pašu, lebo im to hodne chýba. Zaujímavým detailom sochy je číslo 99. Znamená podstatu evanjelia o dobrom pastierovi. Ježiš sa predstavuje ako dobrý pastier, ktorý zanechal ostatné ovce kvôli jednej ovečke, aby ju oslobodil. Socha by mala byť zhotovená z pieskovca alebo sklolaminátu. Záležať to bude od množstva vyzbieraných peňazí. Vytvoriť sochu z pieskovca je finančne oveľa nákladnejšie. Snahou Alojza Petráša je inštalovať ju v období tohtoročných necpalských hodov, teda vo štvrtú veľkonočnú nedeľu. Tak hodom by som rád, samozrejme, aby sa to zrealizovalo. Ďakujem ľuďom, ktorí skutočne prispievajú na to a vlastne mi týmto veľmi pomôžu, aby tá realizácia sa mohla uskutočniť. Finančnú zbierku zastrešuje Prievidský farský úrad. Svoj príspevok môžete zaslať na účet 26285403-51/1100. Tatra banka. Konštantný symbol 558. Variabilný symbol 6359. Poznámka pre príjmateľa, účel platby, socha.